Tak sa zdá, že podľa týchto signálov je výnik jasný a je to teda premiér Netanyahu. Áno, to si myslia kritickí Izraelčania, to si myslia všetci tí, čo demonstrovali posledných 9 mesiacov a že ich boli stovky tisíc každý týždeň niekoľkokrát, niekedy aj niekoľkokrát týždenne. Ale ono je taká vec, že v situáciách vojny a ohrozenia ľudia predovšetkým sú ovládaní tými úplne najzákladnejšími pocitmi. Strach, obava o bezpečnosť a prežitie. Jo. A niekedy je možné dokonca býva to často nástrojom vojenskej propagandy, že mobilizovať krajinu a ľudia môžu stratiť akoby kritické myslenie. Takže ale mne sa zdá, že tá zmena alebo to prebudenie občianskej spoločnosti v Izraeli za posledné mesiace bolo tak ohromné, že vlastne väčšina tých ľudí, ktorí kritizovali Netanyahu, budú aj naďalej kritizovať a budú vlastne sieť jeho odchod z vlády.